Pozvám vás do rusínskeho sela Oľka. Nachodí sa 31 km juhozápadne od Medžilaborec i 33 km od Humennoho. Oľka leží nad morskej vrstci 223 m nad morom i nachodí sa v regióne Vršných Zemplín. Susedí so selami Repejiv, Čabin, Radva nad Labircom i z okresu Humenné so selami Hrubov, Pakostiv, Ruská Kajňa, Ruská Poruba i Zavada. Chcel mať peršiu písmovú zmienku z roku 1408. Selo vzniklo s účinom Nežňoj i Vršňoj Oľky. K selu patriť i miestna časť Krivá Oľka. Selo má 266 obyvateľov. V rejtingu sel sa na celom nachodiť Volica, ktorá mať o 5 obyvateľov vecej i o 4 obyvateľov menšej je selo Kaliniv. Teritória sela je 31,46 km kvadratných i starostom sela je Vladimír Ščerba. Našou peršou zastávkou v časti Vršňa Oľka je kultúrnej dím. O dašo dalej sa nachodí dím smutku. Nás to nám bránili, nebrate na mamko, to vie nachodiť. Na križovatky sa nachodiť autobusová zastávka i o kus dalej i sajerskej úriad. Ľubiti, bohanička moja, len mi je súdžená, nebude ničia, bude moja žena. Bohanička moja, len mi je súdžená, nebude ničia, bude moja žena. Podrazi dalej sa nachodí grekokatolický chrám Roždestava pre Sviatoj Bohorodici s cintériom. Nedovolite mi Haničku zjati, selem za to v jednom budu panovati. Pozmu sobi druhu, što po vaši voli, ale veliki žal nikda ne prevoli. Na hlavnej drazi sa nachodí korčma i potravinu kóp jednota. Naproti nájdete tiež potravina. Prechodíme do časti Nižňa Oľka. Spívam vodné, spívam noči, chodziem zarmučený. Spívam vodné, spívam noči, chodziem zarmučený. Vo vrchodnej časti Oľky sa nachodí budova pošty. Jalla beskej beťar, veselej ostanu, naše spivanke spivati ja ne perestanu, naše spivanke spivati. Dalej sa tu nachodiť fotbalové hrysko. Jalla beskej beťar, zlabiece divča mam, žetka divka mi zavidiať, bo sme najkrajšej pár. Jalla beskej beťar,
rád, už len do osení. Poňa moja, mamka s ňaňkou v osení ožení. Poňa moja, mamka s ňaňkou v osení ožení. Ja labieskej beťar, dobroho zmyšľania. Poňa moja, mamka s ňaňkou dobrý vychovala. Posledná zastávkou v Selie je grekokatolický chrám ochrany pre Svätej Bohorodici. Predĺžujeme do časti Krivá Oľka. Pomôž mi Božičku, zo domu trafí si. Pomôž mi Božičku, zo domu trafí si. Už vecej nebudú maľunočku píti. Už vecej nebudú paľunočku píti. A keď ja sa z toho ľudíňa dostanú, a keď ja sa z toho ľučiňa dostanu, na tvojho carame mi ty perestanu. Na tvojho carame mi ty perestanu. Stanu piti, do kosmu choditi. Perestanu piti, do kosmu choditi. Budenia ljubila i žena i diti. Budenia ljubila i žena i diti. Z dnešného videa by to bolo ozaj všetko. Ak sa video páčilo, zanechajte like. Kto ešte nemá odber, tak odoberajte Benimatov mojej prvej podpory a ak kliknete na zvonček, tak budete dostať upozornenia o mojich ďalších videách. Samozrejme, nezabudnite sledovať moju Facebookovú stránku a Instagram, kde už vopred nájdete informácie o plánovaných videách. A do komentárov môžete napísať, aké mesta alebo obce by som mal natočiť. Tak vám prajem všetkým pekný deň a čaute.